vlastne, že čo on tam s tým má robiť, proste ako takto úplne. Tak včera sme boli v Horných Štitároch na takej verejnej prezentácii investora, tak som to tam pomenoval na plné ústa. Že je obrovsky zvláštne, že tu v tomto regióne sa stretne 40 starostov obcí a všetci do jedného to odmietnú, túto investíciu, aj keď teda to budú mať ťažké, lebo zase to ide v inom móde tej jadrovej energetiky, to je podobne ako obrana, armáda. Ten predseda vyššieho územného celku, tak má svojho zástupcu, tak podpredseda vyššieho územného celku dával taký status, že vlastne mali prerokovanie predvčerom vlastne tej EI s tým investorom a že bol tam právnik, pán Rybár, ktorý sa 3 roky venuje tejto problematike právnicky. Je to fakt v obraze naštudované, niekoľko podaní má za sebou, kde proste riešil ten park Drahovce. Tak zastupuje teraz obec Lukáčovce a proste tiež sme spolu v takej WhatsAppovej skupine a písal, že to bol nonsens, proste absolútne žiaden argument, absolútne žiadna pripomienka, že by to brali do úvahy. Proste tá EIA tu prejde a hotovo. Úplne, že proste akože takýto je to valec, ale tých 40 starostov sa tu spojilo, všetkých dedín, ktoré to kde ešte aj doširoka zasahuje a všetci to jednohlasne odmietli a tuto pri Nitre je 7 dedín vedľa seba, kde každá jedna dedina, ten starosta, to vehementne pretláča za každú cenu. Hovorím, že vám, tým ľuďom, čo tam boli, asi 150 ľudí, že vám to prípada normálne. Ten starosta, ak tam stal, hovorím, že zdravý starosta. A to vám garantujem, že každý jeden starosta na Slovensku bol atakovaný niekoľkokrát takýmito investormi, oni si tam podávajú kľúčky. Každý zdravý starosta pošle takýchto šmejdov od dverí preč. To sú slaboduchí, nekompetentní starostovia so svojimi argumentami, že však sú zvedaví, ako sa to vyvinie tie štúdie, počkáme si na čo si proste, vás tu vodí za nos, vás tu klame, vás tu zavádza, chráni tu toho investora, pretože kto vie, ako to je, a spomenul som tie slova toho Tarabu, nie sú to moje slova, pretože tí starostovia sú chytení, rovno odtiaľ vybehol z tej miestnosti. Čiže, ale teda zase v každej spoločnosti sa nachádzajú takíto slabí ľudia, cez ktorých nejaké sily potom, čo si takéto pretláčajú. Pre mňa tá cesta, áno, rozdávame letáky, robíme tú osvetu, tú stránku doteraz navštívilo asi 160 000 ľudí. Už tá spoločnosť o tom vie, ten stav, aký bol pred pol rokom, aký teraz je proste niekde úplne inde. Fakt sa snažíme získavať tie štúdie, tú spoluprácu s tým zahraničím, všetko, čo sa dá, aj keď tieto sily to negujú a proste úplne. Čiže na tej fyzickej rovine robíme preto, čo sa dá, aby sa to zvrátilo, aby sme ochránili tú našu krajinu, ten priestor, ten život pred takýmto niečím. Pretože ak by tento projekt tu sa náhodou nejako vybudoval, tak život v tomto regióne, a to berme minimálne 20 km od vrtu, tu skončí. Fyzicky, normálne skončil. To nie je, že mi klesne nehnuteľnosť o 10%, alebo že nejak sa tu odhlučním, alebo nejak si zvykneme, alebo čosi. Ten život tu skončil. To som nehovoril o zmene mikroklímy, o globálnych veciach, čo sme tu rozobrali, že čo sú štúdie, že atlantské prúdenia, vlastne, ktoré sem privádzajú do strednej Európy vlahu a tú teplotu takú, že tu máme to mierne pásmo. Inak by sa sem buď presadzovali saharské prúdenia, extrémne suché a teplé, alebo sibírske, zase také studené, vlastne ako takto by toto územie tu ovládli. My tu máme miernu klímu kvôli volskému prúdu a tie vetry, ktoré prichádzajú na pevninu v Európe, tak tých v Nemecku je 20 000 vrtov, 26 či 8 tisíc. Teraz neviem, aké číslo je to celé za Španielsko, Francúzsko a všetky tie krajiny, čo sú. Len v Nemecku to odoberá týždenne energiu z toho prúdenia ako 40 Hiroším. Tiež je k tomu článok na tej stránke za pravdu aj s linkom. Ten vzduch, to je nejaká energia, ktorá plynie priestorom, a keď tam stojí tá vrtula, ten mnohotonový aparát, ktorý sa má roztočiť a premení to na elektrickú energiu, tak tá energia tomu vzduchu chýba. Ona je tam odoberaná, ten vzduch sa spomaluje, nemá tú silu sem prísť, preto tu už toľko neprší. Ono aj to prúdenie sa spomaluje, keď si predstavíte, ak je niekomu teplo, tak si doma pustí ventilátor, my klímu nemáme, ani ventilátor nemáme, ale otvorí okno, alebo čo, aj keby nemal, to teplo zase potom vstupuje silnejšie, ale proste urobí nejaký prievan a v tom prievane je mu pocitovo príjemnejšie, teplota sa nezmenila a je mu pocitovo príjemnejšie. Tak tomuto dochádza aj vplyvom týchto vrtúl, vlastne ako na tej pevnine, prúdi sa menej zrážok,
To je proces taký ten globálnejší. A proces, to máme teraz takú štúdiu, ešte sme ju nepredložili oficiálne, už ju máme. Pretože tí investori všetko znegujú, vymyslia si na toho profesora, alebo toho vedca, alebo toho kohokoľvek. No a, pardon, pán doktor, to keď som použil tú vašu štúdiu v tom Trnovci, tak ten investor, keby na to vecne reagoval, on hovorí, no, to je taká štúdia, potom tu máme ešte takého doktora, volá sa pán Kotlár, a začal tam niečo, ja som tady na neho nakričal, čo sa mi stáva veľmi málo kedy, že teraz prerazil všetky dná nejaké korektné komunity, lebo deň predtým ma chválili, že aký som je taký, akože aká bola tá debata taká na úrovni a proste všetko možné. A hovorím, tak najskôr tu hovoríte, že nemáme žiadne štúdie naše, že tie novozélandské a tie neviem, aké sú pre vás nič. A potom, keď tu predložím nášho odborníka, tak ho zase diskreditujete, lebo čokoľvek proste ako úplne. No našťastie referendum tam dopadlo dobre, aj sám investor do toho odstúpil, takže tam ten park už nie je. A to chcem povedať, že títo, už ich nazývam šmejdi, otvorene, proste to nám posiela ten Američan, oni majú svoje argumenty, oni majú svoje štúdie a čokoľvek im predložíte, všetko to znegujú, zosmiešnia, zdiskreditujú, plne zrušia. Na mňa už hľadajú nejaké drogové aféry, ja pritom ani kávu nepijem, alkohol už vôbec, mnoho rokov proste akože a chcú tam niečo, čak nehľadajú ďalej. A čo meditácie? No. Že by hľadali nové meditácie. Že proste to, čo sa tu deje, ale nemám im to za zle. Hovorím, to je proces, ja keby sme teraz niekto, keď má nejakú ťažkú chorobu, mal nervy na tú chorobu. To nechápe tú podstatu, nechápe ten princíp. Čiže potrebuje s tou chorobou niečo, môže na ňu mať dočasné nervy, však je to pre mňa nové, čo si sa deje, je to vážne. Ako keď doteraz nevnímal tie slabšie prvky, výstražné, čo si proste v tom priestore, tak ten priestor pridal. To sa nám teraz deje, to nie je náhoda, že naraz tu máme aj tá prečerpávačka, o ktorej sa tu dneska malo rokovať, ten princíp je fantastický. Že vlastne v čase, keď ten vietor fúka, keď není čo s tou elektrinou robiť, tak tedy vyčerpáme tú vodu z tej nižšej nádrže do tej vyššej, tam sa ona uskladní a v čase, keď tá elektrina, tie spotové ceny stúpnú na tých 600 eur, keď priemer je 100, na tých 1000, tak tedy ju pustíme z tej hornej nádrže do tej spodnej, cez teda akože turbíny, vyrobí nám elektrinu a máme zarobené. Princíp je parádny. Takže potom, keď príde k tej realizácii, a teraz si predstavíte tú krajinu, my sme tak necitliví, každá cesta narúša energetizmus, niečo tam robí, aj keď sám máme doma 4 autá, proste chodíme autami, ja nie som na nikoho zlý za to, že chodí autom, či už má elektrické, naftové, alebo staré, alebo neviem, aké to je každého vec, čo, ako sa cíti, koľko má prostriedkov, čo mu je nejaké bližšie, že to neodsudzujem nikoho v tomto smere, ale každý jeden zásah do priestoru sťažuje kvalitu života. A my, keď si pozriete zdravotný stav našej populácie, aký je teraz, tak my už sme dávno za hranou nejakej prirodzenosti. Tie záťaže, ktoré tu zažívame, sú tak silné a tak veľké, že už to nedávame. A teraz do toho super biznis bude, že budeme vyrábať nejakú ďalšiu elektriku, tak poďme teraz proste zničíme ľuďom, a čo je teda v tom Málinci úplne že špeciálne, to je, že vo svete neexistuje prečerpávacia stanica, elektráreň vodná, ktorá by využívala pitnú vodu. Ono zase, nejaký energetik, čo voda ako voda, však to jej neublíži. To nejdem rozoberať možné nejaké znečistenie fyzické, že proste akože nejakým olejom prevodovým alebo kdesi nejakým proste ako takto úplne. Tá voda, to je určité energetické médium, ktoré má v sebe nejakú informáciu. A to keď sa proste párkrát pustí takýmto technologickým čímsi, tak ono síce po chemickej stránke to bude stále tá istá voda, oni ju nejak prečistia proste akože teda splňa tie hodnoty, koľko má dusičňanov, dusitanov, mikrobov, proste všetko a je považovaná za pitnú, ale ona z pohľadu toho, čo človeku skutočne robí, už pitná dávno není. Vo svete neexistuje jediná prečerpávacia elektráreň s pitnou vodou. A my, pitné vody všade, sa hovorí, aký je nedostatok, jak tým proste svet trpí, jak sa to stane najvzácnejšia komodita v najbližších 10 ročí,
jaký je vážny s tým problém a my ideme z pitnej vody spraviť energetickú, technologickú, prečerpávaciu elektráreň. Baterkáreň, tiež, ono to je sranda, tu moju mamu často spomínam na tých videách. To sme išli pred rokom do Prahy, Tomáš Lukavec, taký český youtuber, bolo tam asi 1500 ľudí, mal som tam vystupovať. A mama, že ide s nami, s manželkou sme tam išli. A ja, že mami poď. A mama celú cestu mi tam húčala zo zadnej sedačky, čo zase sa to túto všetko. A pri Brne už som nevydržal ten svoj joginský kľud. Nakričal som na mamu, mami, preboha, prosím ťa, prestaň už. Ja už som z tohoto hotový a proste ja tam mám dojsť v plnej sile, budem tam ľuďom niečo rozprávať a proste ja už som frustrovaný, zničený z toho, čo ty mi tu do frasa. Máme baterku v aute, máme baterku v akunáradiach, máme baterky v hodinkách, všade sú samé baterky, no tak čo je na tom, že aj na Slovensku sa budú vyrábať baterky? Však ako, čo to majú chudáci len Číňania mať doma a všetci byť z toho otrávení a voláte, však proste, no tak tu bude baterkáre, no tak to prosím ťa príjmi a proste už toto, poďme zvyšok cesty, niečo pekné. No, to je ten prvoplánový postoj. Len potom, keď sa dozviete, čo sa za tým deje, že to nehovorím o tom, že súkromná firma to tam buduje, nie štátna, súkromná, a štát už je poskytol niekoľko desiatok miliónov, a to nie je 10-20, to proste je 60 a proste 150 proste miliónov na to celé, čo sa tam akože súkromnej spoločnosti, z ktorej štát nemá nič. Že do tej EI išla 10% kapacita tej výroby, čiže nie je to, čo tam oni naozaj budú, čím to zaťažia vlastne, akože to nie len, že počet kamionov, ktoré prichádzajú, ktoré odchádzajú, ale aj všetky tie technologické postupy pri výrobe tých batérií, proste toho celého, čo tam v úvodzovkách uniká a proste ako zamoruje ten priestor, to množstvo spotrebovanej vody, ktorú potrebujú pri výrobe tých batérií, že ani rieka Nitra tam s tou kapacitou na to nestačí, proste akože, a teda, že to stojí na zásobách podzemnej pitnej vody. Síce to fyzicky nie je Žitný ostrov, ale tie zásoby, oni nejdu len pomaly Dunaj, že proste to sme si my nazvali, že toto bude Žitný ostrov. Tie zásoby idú aj tam pod tou baterkárňou, že ktorý blázon by si v dnešnej dobe na jednom z najväčších, najčistejších zdrojov pitnej vody v Európe proste akože vybudoval takúto chemickú firmu. To už keď bolo len v nejakých správach, že proste, že oni odoberajú tú ornicu, tú super bonitnú, teraz neviem, zo 100 bodovej, ona má 90, neviem, či 4, či 6, či koľko, proste úplne najbonitnejšia poda, aká pomaly existuje, tak tu odoberajú, a keď sa tá redaktorka pýtala, že a čo s ňou teda budete robiť, no my ju budeme rozťahovať na nejakých neúrodných pôdach. Proste človek pozerá, prečo ste to nepostavili na tej neúrodnej pôde rovno. Proste ako to tam jedna takáto vec ide za druhou. Tí poslanci tých Šurian, oni tiež nie sú úplne blbí, oni boli proti tomu. Potom ich zobrali do Číny, kde proste im ukázali, ja som bol na takom zájazde, keď sme predávali značku LG, tak nás zobrala spoločnosť LG do Korei. To ste boli takí nadšení, no čo myslíte, koľko sme mali spotrebičov z LG v predajni, asi najviac. Proste človek bol ohúrený tým všetkým, proste akože, aj keď boli to dobré spotrebiče, dobré marže na tom boli, o to sme ich mali radšej potom, tých dodávateľov, lebo už sme sa tak trochu poznali, bol to krásny zájazd, bolo to super, ale to je proste princíp takých tých motivácií, toho všeličoho, že dobre, ale komu som tým ubližoval? Možno druhej značke, že sme mali menej Whirlpoolu, alebo Indezitu, alebo čoho, proste ako takto v rámci elektra, ktoré sme mali akože tiež. Ale toto, tí poslanci sa vrátia a oni normálne mesiac po hlasovaní, kedy hlasovali za to, si zrazu poslanec kúpil 2 byty v Banskej Bystrici, poslankyňa si kúpila 1 byt v Banskej Bystrici. Keby si to kupovali aspoň v iných mestách, v inom čase proste, alebo čo, to je proste úplne, fakt už ani len neuvažujú trochu proste ako takto úplne, že ak to je okaté, jak to je proste všetko prehľadné. Jak keď spočítali tí vôdzovkách aktivisti, ktorí tam za toto tie údaje, ktoré sú v tých správach, ktoré oni predkladali, tie čísla nesedia. Že máte 10, 10, 10, 10, čo je spolu 40 a tam je výsledok 20. Tak to pripomienkovali na úrade životného prostredia a dostali, že oni nie sú kompetentní kontrolovať matematické výpočty, oni sa zaoberajú výsledným číslom a to je v poriadku. Že normálne pozeráte, že vlastne akože, teraz nehovoria o tom archeologickom výskume, že tam sú také významné náleziská, to si ani nevieme predstaviť ten rozsah, keby sa to skutočne začalo skúmať, čo tam vlastne je, aká hodnota, aké kultúrne dedičstvo, aká sila. To neviem, či ste čítali knihu Nádherná smrť v Altaji.
od Jozefa Banáša. Dostalo sa mi, že som sa stal aj krstným rodičom, či čo to je. Tak tam píše, že keď vykopali tú princeznú altajskú, ju našli v tom sarkofágu a zobrali ju do Moskvy z toho Altaje na skúmanie, tak 2 roky tam v tom Altaji boli také záplavy, také zosuvy pôd, také úplné prírodné katastrofy, že to tí šamani zase proste cítili, že potom ju z tej Moskvy pekne priniesli naspäť a vrátili ju tam, kde má byť. To my netušíme mnohé veci, čo, kde, ako, prečo to tu celé takto funguje a dovolujeme si tam úplne zlikvidovať proste čokoľvek pre nejaké peniaze, pre nejaké akože záväzky, pre čokoľvek. No, ale teda nie som človek, ktorý sa takto sťažuje, ktorý nadáva na tých, na tamtých, na neviem koho. Vnímam to, že technológia stále rastie, asi teda sa nezačneme nejak, že zastabilizujeme to, veď toto, čo máme, nám stačí. Zrejme to bude aj pokračovať, ak sa niečo vážne neudeje. Že hej, som aj moderný človek, aj zdravozmýšľajúci, že hľadajme tie zdroje. A keď nás tí v tom parlamente vyzývali, že aké máte riešenie, tak ja som im ponúkol riešenie. Normálne prvý môj tento bol, že čo som tu je nejaký teraz energetický génius, ktorý to tu celé zachráni, ktorý nielen, že teda má, čo by som mohol stráviť včerajší večer úplne kľudne s rodinou, v pohode, tak nie, ja sa trepem do horných štítár, kde sa tam hádam s tým šmejdom a proste s tým starostom a všelikým, aj keď teda ako relatívne korektne, aj keď to, čo som im povedal, si za klobúk nedali, takto pokojne, ale že proste toto robím, nikto ma neplatí, robím to vo svojom voľnom čase z presvedčenia, že to teraz robiť mám. To je celé, že tiež by som mohol robiť niečo iné, že, a to mi teraz druhýkrát nepadlo, čo som chcel povedať, Bistu, nevadí, to riešenie, že tie riešenia, hľadám vždy riešenia, a to, že čo s tou energetikou, toto riešenie. Predstavte si, koľko ľudí zblbli, že jak výhodné dať si na strechy fotovoltaické panely, elektrárne, jak sa to bude vykupovať, jak človek čo spotrebuje, to si minie a čo nie, to dá do siete, za to dostane peniaze. Toto vôbec nefunguje. Ja chápem, že to nefunguje, pretože tam platí ten istý princíp, čo s tými vrtulami. Keď tá sieť je vyvážená a teraz keď v tom meste má pár tisíc ľudí, pár 10 000 článkov a na ne zasvieti slnko, oni vytvoria nejakú elektrickú energiu, čo s ňou v tej sieti? Vtedy je tam navyše, je ublíži tej sieti. Hodnota vtedy je možno niekde pri nule. Jak má ten odberateľ, teda ten, neviem čo to je, proste prevádzkovateľ tej rozhodovej sústavy, alebo ten, kto spravuje tú elektrínu, koľko má za to platiť, keď je tá hodnota v tej chvíli možno nič, alebo je minimálna, alebo je záporná. Že proste to sú veci, ktoré treba podoťahovať. Navrhol som im, že sa môžu založiť nejaké elektrifikačné družstvá, že v obci sa tí ľudia dajú dokopy. Nás je tu 50, máme tu dohromady 350 článkov, vytvoríme družstvo, máme takúto kapacitu, treba na to takúto vyrovnávačku. Toto sa dá legislatívne doriešiť, môže to byť nejaké mestské štvrti, kdekoľvek, môžu byť na to aj dotácie, keď na tom potrebuje niekto zarobiť politicky alebo akokoľvek. Ale keď sa pýtajú, aké je riešenie, to, že stúpa náročnosť energetická a my musíme niečo budovať, my tu tie elektrárne máme. Len to stačí dať dokopy a celé to funguje. Úplne. Mali by sme mať regulačný systém, ako sme mali. Regulačné systémy, také lokálne proste ako takto, že dá sa to, nemusíme na polia robiť ďalšie stovky hektárov zase likvidovať fotovoltaickými elektrárňami. My ich tu máme, dokonca netreba za ne platiť, ľudia si ich zaplatili. Proste všetko to tu funguje, čiže nejde o to, že oni že chcú hľadať riešenia, ako to tu, tie riešenia tu sú. Len teda, hej, to už každému z nás je jasné, že keď príde 100 miliónová investícia, že koľko, kto z toho má. Prišla informácia z réžie, že máme obed. Asi teda taký niekto hladný, že urobí si teda prestávočku, potom dáme priestor asi na diskusiu, alebo na čo sa bude treba. Môžeme si zaspievať. Zatancovať sa dá vonka tiež, môžeme tancovať. My sme mali, v rámci energetiky sme mali regulačný systém a tým bola kraj Maláky na základe západného systému, ktorý Da, slušali rezači. Obedová prestávočka, dokedy?
Pokiaľ sa nenajú. My ideme na pauza za imame pauza da se napijeme, da dojadime nešto, da probame, pa posle će vidime što će se praviti. Tako vi zablagodarujem za vaše vнимание. Има от вас много, кои што беа во Словачка, па Чешка, кои доста знаат, го разбират јазикот. И што да ви кажам повеќе. Не знам, фала на гледањето и пријатно.